Ahojte! V tomto videu vám ukážem, ako vypočítať aritmetický priemer. Jediné, čo potrebujete vedieť, je tento vzorec. Ale chápem, že keď ho vidíte, reagujete asi nejak takto. Takže vám to zjednoduším na tento vzorec. Súčet hodnôt delíme počtom hodnôt. Ukážeme si to rovno na príklade známok. Áno, aritmetický priemer je to, čo určuje vašu známku na vysvedčení. Dajme tomu, že ste dostali dvojku a štvorku. Ako vypočítame aritmetický priemer? No sčítame tieto hodnoty, čiže 2 plus 4 delené počet hodnôt. Koľko známok som dostal? 2, čiže deleno 2. Prečo je toto v zátvorke? No preto, že delenie má prednosť pred sčítaním, lenže zátvorka má prednosť pred delením. Takže 2 plus 4 je 6, deleno 2 a aritmetický priemer je teda 3. To znamená, že to by bola aj známka, ktorá by ti vychádzala na vysvedčení. Čo keby ste dostali 3 a 5? No zase dám si 3 plus 5 deleno, koľko mám známok? 2. Koľko je 3 plus 5? Presne tak, je to 8. Delenie dvojkou len odpíšeme. No a teda povedz mi, koľko bude 8 deleno 2? No bude to 4. Gratulujem. Vypočítali ste svoj prvý aritmetický priemer. Dajme si ďalší príklad. Proč, Bože, proč? Aby ste sa to lepšie naučili. Dajme tomu, že máme troch chlapcov, jeden má výšku 170 cm, druhý 175 cm a tretí 177 cm. Aká je ich priemerná výška? No zase 170 plus 175 plus 177. Čím budem deliť tento súčet? Keď mám troch chlapcov, no tak trojkou. V zátvorke nám vyjde 522 deleno 3. Zaháčknem si 5, 5 deleno 3 je 1, zvyšok je 2. Zaháčknem si 2, 22 deleno 3 je 7, 7 x 3 je 21, do 22 mám jednotku, to je môj zvyšok. Zaháčknem si 2, 12 deleno 3 je 4. To znamená, že priemerná výška týchto chlapcov je 174 cm. No a poďme na posledný príklad. Yes, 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 yes. Ten bude trochu ťažší. No, no, no. Predstavte si, že máte pizzu rozrezanú na 6 kuskov a posypanú ananásom. Cože? Na jednom kusku máte 33 kuskov ananásu, na druhom 26, na treťom 14, na štvrtom 38, na piatom 42 a na šiestom 19. Tu už som si to spísal do toho súčtu 33 plus 26 plus 14 plus 38 plus 42 plus 19. No a čím to budem deliť, keď viem, že mám 6 kuskov? No šestkou. Vyjde nám 172 deleno 6. Zaháčknem si 17, 17 deleno 6 je 2, 2x6 je 12, do 17 nám zostáva 5. Zaháčknem si 2, 52 deleno 6 je 8, 8x6 je 48, do 52 nám zostáva 4. Teraz si pridám 0, 40 deleno 6 je 6, 6x6 je 36 a do 40 nám zostáva 4, 40 deleno 6 je zase 6. No a takto by som vedel ísť do nekonečna. Tu si vlastne musím ešte dopísať túto nulu. Takže vidím, že mi tu bude vznikať perióda. No, mám dve nuly som dopísal, tým pádom aj tu budem mať 2 desatinné miesta. Raz, 2. No a viem, že toto bude periodické číslo 28,6 s periódou 6. Čiže aritmetický priemer občas môže výjsť aj ako periodické číslo. Môže sa to kľudne stať. Nenechaj sa s tým nejako zmiasť, domýliť, je to úplne prirodzené.
Takže sme si vysvetlili, ako vypočítame aritmetický priemer. Vždycky pamätaj na vzorček. A to je, že súčet hodnôt vydelíš počtom hodnôt a nemáš sa ako domýliť. Keď mám 6 hodnôt, delím 6. Keď mám trebárs 20 ľudí, u ktorých meriam, to je jedno, či výšku, dĺžku vlasov, výplatu a tak ďalej, vydelím to 20. Verím, že sa vám video páčilo. You serious? No a snad sa čoskoro vidíme pri nejakom ďalšom a dovtedy matematike zdar.